perfektná, aj pracovitá, aj pobožná, to neviem, ale vy ju počúvate práve teraz. Fan rádia Underneath Your Clothes sa volá tento hit, ktorý milujete, ktorý sme vám pustili tesne pred dopravným servisom. Nové bývanie v Nitre, to sú Zelené dvory. Projekt Zelené dvory, to je tichá lokalita nedaleko centra s množstvom zelenie. Premyslené dispozície bytov, detské ihrisko a nádherný výhľad na Zobor a Nitru. Príďte si vychutnať atmosféru vášho vysnívaného bývania a navštívte vzorový byt v Nitre na Palárikovej ulici alebo kliknite na zelenedvory.sk. Bývajte v Nitre v Zelených dvoroch.
surfing. Talk so deep.